posledných rokoch sa ukazuje, že súčasný kultúrny model najviac prijali ženy. Dominujú v školách, získavajú viac titulov ako muži a čoraz častejšie ich predbiehajú aj v profesijnom a finančnom svete. Kariéra sa stala symbolom sily a nezávislosti. A partnerstvo. Často vnímané ako niečo, čo by túto nezávislosť mohlo ohroziť. Tento posun má však širšie dôsledky. Keď ženy začnú prevládať v inštitúciách, mení sa aj ich charakter. Školy, firmy či úrady začínajú klásť dôraz na empatiu viac než na racionalitu, na harmóniu, viac než na súťaživosť, na vyhýbanie sa konfliktom, viac než na rozhodnosť. Znie to možno príjemne. No, niekedy to brzdí odvahu, tvorivosť a schopnosť riskovať. Pre mladých mužov je to náročné prostredie. Cítia, že ich prirodzené ambície a inštinkty strácajú oporu. Ženy naopak nachádzajú systém, ktorý reflektuje ich hodnoty a priority. A tak sa medzi pohlaviami prehlbuje kultúrna priepasť. Muži a ženy dnes často žijú v rozdielnych svetoch s inými cieľmi a iným jazykom a hoci spolu zdieľame ten istý priestor, nie vždy zdieľame rovnaké porozumenie.